Točíte sa dookola v tých istých hádkach? Počúvaj toto. Koľko zbytočných hádok vo vzťahu je o tom, kto má objektívnu pravdu. On bude hovoriť, ty si strašne nervózna, vždy ťa všetko hneď rozhodí. Ona bude hovoriť, ty jazdíš neopatrne a stále nebezpečne predbiehaš. A budú sa dookola hádať, kto si to lepšie pamätá, koho pocity sú viac oprávnené. Ako toto zastaviť? Ona. Zlato, ja viem, že ma miluješ. Neviem, kto má pravdu a možno som príliš nervózna, už nech je to akokoľvek. Ale keď sa lepíš na druhé auto a náhle obehuješ a pridáš plyn, ja mám strach. Bojím sa a je mi zle. A keď jazdíš sám, OK, je to tvoj život. Ale keď ja sedím vedľa teba, nemyslím si, že chceš, aby som sa neustále bála. Mohol by si mi, prosím, urobiť láskavosť. Mohol by si ísť pomalšie a jazdiť ohľaduplnejšie. A on na to. OK. Rozumiem. A potom to aj urobí. Koniec cyklu. Koniec cyklu, ktorý trvá roky. Posunieš sa od toho, kto má objektívnu pravdu, k tomu, že ste tým, že chcete, aby vám vzájomne bolo lepšie. Kľúčová otázka je, chcem mať pravdu, alebo sa chcem spojiť s druhým človekom. Ak sa chceš dozvedieť, ako začať meniť vzťah bez toho, aby sa najprv zmenil partner, tak potom je moja masterclass Emočne nedostupní partneri presne pre teba. Nechaj mi pod videom spojenie a ja ti pošlem bližšie info.